Čaute, dneska tu mám pre vás recenziu na AF Pomaranč, neviem, jak sa to vyslovuje správne, Alfaker, alebo jak. Tak, narezané je to typický Alfaker červené na stredno nasekaný. Mŕte veľký, lebo tento bol vyrobený v novembri 2011, to je tak 2 mesiace dozadu. Tak, vonia to ako čerstvý pomaranč. Kyslo, plne sviežo. Určite odporúčam. Chutí to super, jak to vonia ako čerstvý pomaranč. Tak naložil som do Aladdin Mary Jane, Amorka, americký Vortex, 3 kokosáky. Tak. Dým je epický. Tak, fajčím už asi pol hodinu. Stále je to dobré. Chuť vydrží kľudne aj 2 hodiny, keď to dobre napakujete. Celkové hodnotenie 10 bodov z 10. To je asi jeden z mojich najlepších tabakov, čo som mal. Aj po vyfajčení celej 250 gramovej krabičky mi to stále chutí. A určite by som si objednal aj väčšie balenie. Sa to oplatí teda. Tak všetko, majte sa.